Dobrý deň a vitajte pri podcaste Dotyk. Ja som Ondrej Macko a dneska mám špeciálnu hostku. Je to Sandra Sviteková. Ahoj. Ahoj, ďakujem krásne. Dejepis inak. Takže povieme si o tom, ako sa tvoria takéto videá, čo to vlastne technologicky znamená a budeme hovoriť o tom, ako sa dá spracovať história tak, aby bola ľahko konštruovateľná a konzumovateľná. Prekvapivo ti musím povedať, že ja tvoj YouTube kanál teda poznám dosť dobre. Áno. Pretože tam sledujem, mňa teda vo všeobecnosti zaujíma história. A musím povedať, že ty si našla taký ten spôsob, ako povedať veci, ktoré možno, že nie sú až tak na prvý pohľad konzumovateľné, ako som to za začiatku povedal, tak, aby to pochopil takmer každý a aby to bolo zaujímavé. Ako si to dosiahla? Kde je ten začiatok? No, tak kedy si povedala, že toto je to, čo ja chcem robiť? Paradoxne ten začiatok je prepojený aj s tým YouTubeom. Samozrejme aj s tým, že som mala skvelého učiteľa dejepisu, že ma celkovo bavila história odjak živa a rôzne popularizačné knižky. Ale ešte v roku 2011, keď u nás ten YouTube tak moc nebol ešte in, tak ja som sledovala taký YouTubeový kanál, ktorý sa volal Khan Academy. A to bol jeden... Povedala by som, že pán profesor, učiteľ, ktorý začal s tým, že na diaľku doučoval svoju neter matematiku. A nahrávali takéto videjka a potom si povedal, boli naozaj jednoduché, lebo mal ty taký starší model tabletu a naozaj všetko iba tak veľmi graficky jej tam kreslil. A on si povedal, že možno by to pomohlo aj ďalším študentom, tak to začal nahrávať na YouTube a z Khan Academy sa zrazu stal obrovský projekt. A mne sa to tiež veľmi páčilo, že by to takto mohlo vniesť nejakú revolúciu do vzdelávania. No, videla si, že ako vyzerá naše štúdio tu, ako vyzerá to tvoje? No tak moje vyzerá podstatne chudobnejšie. Chudobnejšie. Tak nazval. Ja to mám všetko v takých domácich komorných podmienkach. To máš doma. Mám to, áno, mám to v byte. A teda mám dve kamery. Jedna je zrkadlovka, to je taký trošku starší model, ku ktorému mám aj sentimentálny vzťah kvôli tomu, že s ním som začínala. A ešte aj babička mi na ňo požičala peniaze, takže na ten momentálne už netočím, ale je to Canon EOS 700D. A potom mám bezzrkadlovku, ktorá je Canon M50 a ten používam pravidelne. A čo sa týka zvuku, ktorý je pri mojich videách, niekedy mám pocit, že oveľa dôležitejší ako ten vizuál, tak tam som kedysi používala Rode Podcaster, ktorý mi po 5 rokoch bohužiaľ odišiel a momentálne mám mikrofón Blue Yeti. Potom nejaký lacný statív, mám aj ring light, ale musím sa pochváliť, že nedávno som si kúpila taký bezdrôtový mikrofónový set od DJI. DJI Mic? Áno, DJI, veľmi dobrá vec. DJI Má rozličné konce na, aj na iPhone, aj na USB-C a aj do zrkadlovky. Presne kvôli tomu. Veľmi dobre použiteľné. Že som chcela začať točiť v exteriéri a na cestách. Tak, všimli sme si to. A je to výborné, hlavne na taký ten koncept, že rôzne reelsy na Instagram a tým, že sa to dá rovno pripojiť do iPhoneu, tak je to príručné. Naozaj pre mňa asi za posledné roky najlepšia investícia. Určite áno. Je tam strašne hrubý ten prepojovací kábel, ten 3,5 mm, to som si ja kúpil zase taký pekne skrútený, ale je to fakt dobre urobené. Musím povedať, jedna z najlepších vecí, čo DJI urobilo. DJI je teda orientované hlavne na dróny z môjho pohľadu, ale toto dali ako príslušenstvo a GoPro podľa mňa ako pozerá potom, že ako by mal vyzerať takéto niečo. Neviem teda, či čítaš tie komentáre pod svojimi videami, ale ten mikrofón, ten prvý, ten bol predmetom veľkej diskusie. Áno. U teba, áno, že je príliš veľký a že teda, nechcem to až tak všetko povedať, čo tam bolo v tých diskusiách, ale čítaš si teda komentáre. Áno, v tom čase som ešte mala na to podstatne viac priestoru ako dnes. Dnes sa musím priznať, že tie komentáre čítam asi tak približne prvých 6 až 8 hodín, keď vyjde video a potom už asi nejako strácam prehľad a nemám moc ani kapacity na toto nejako moderovať. Väčšinou sa spolieham na to, že to za mňa vyriešia moji sledovatelia, keďže sa musím pochváliť, že mám naozaj múdrych sledovateľov. Áno, áno. Tak je to taký kanál, ktorý si hocikdo, no hocikdo nie, ale proste niekto, kto má taký skutočný záujem o dejepisy, podľa mňa pozrie. No, aby som to tak povedal, môj syn, ten ťa tiež pozeráva a ako dejepis to je na poslednom mieste u neho. Ale videl som, že tvoje videá si celkom pozrie. Áno. Je to také ako
Ako zaujímavé. Ale to je inak úplne super, pretože sedíte do mojej demografie, lebo väčšinou sa mi stáva, že takto, že rodič ma sleduje a ešte aj dieťa. No, niekedy to býva také, že ten rodič nutí trošku to dieťa, aby sledoval moje videá. Ale... Nie, ono je to tak, že ten YouTube má svoj algoritmus a keďže zistil, že sme v takomto rodinnom vzťahu, tak vidím, že on mi ponúka videá, ktoré syn pozerá a opačne, takže ten YouTube o to celkom postará. Áno. Sem tam vidím, lebo ja si teraz sledujem dejepis aj na iných kanáloch. Pozeráš to aj iné kanály? Samozrejme, hlavne tie zahraničné, ale sledujem niekedy, že máme podobné témy aj s niektorými českými. Mm-hmm. Ja, aj životy slavných. Tam sú, tam sú celkom dobre urobené. Presne, to je také biografické. Ja. A poznám ešte jeden, ale nespomeniem si presne na ten názov. A neviem, či to nie je niečo, ako Jirka vysvetľuje veci. To je presne ten kanál. Áno, a on má tiež perfektný koncept, že také naozaj zaujímavé témy. A nebojí sa ísť do takých kontroverzných vecí. Vidím, že pozeráme rovnaké veci. No, Jirka vysvetľuje veci. Bol taký technický kanál, ale teraz sa tak začal orientovať aj na tie dejiny a podľa mňa to pasuje tam. Dobre je to urobené aj graficky. Áno. V takom tmavom prostredí je to také akože naozaj dosť dobré. A v tvojich videách teda vidím sem tam zábery, ktoré som na iných kanáloch nevidel. Kde ich zoberieš? Takto. Ja väčšinou, ako musím sa priznať, že čo sa týka, závisí od historického obdobia. Pokiaľ sa venujem historickému obdobiu, ktoré nemá napríklad ešte nejakú filmové zastúpenie alebo nejaký videoobraz, tak čerpám väčšinou z Wikimedia Commons, kde sú naozaj asi všetky obrazy, maľby, čohokoľvek, čo si môžem vysnívať. A zároveň používam aj rôzne voľné video a fotobanky, ako napríklad Pixabay, Pexels, Unsplash a podobne. A potom sú aj veľmi dobré YouTube kanály, napríklad British Pate. To je taký britský archív, ktorý má jednoducho uploadnuté tie videá na YouTube. A napríklad pre Slovensko je taký jeden tvorca, volá sa, tuším, že Jafarsky alebo Jafarsky, neviem to teraz presne, ako sa to vyslovuje, ale on má tiež nahrané rôzne archívne materiály. A potom aj rôzne iné YouTube kanály, ktoré sú podobne orientované ako ja, len sú v zahraničí, či už napríklad je to aj Crash Course, alebo teraz naposledy, keď som robila video o druhej svetovej vojne, tak je aj taký skvelý kanál, ktorý sa volá World War Second. Mm-hmm. Oni predtým mali Great War, čo bol taký obrovský projekt, že začali presne v roku 2014, ako začala pred 100 rokmi prvá svetová vojna, tak teraz sa venuje druhej svetovej vojne. Takže vždy, keď o niečom rozprávam, tak nájdem si nejakú sekvenciu, ilustráciu, ktorá sa mi tam hodí aj z takýchto iných YouTube-ových kanálov alebo iných zdrojov. No alebo jedna vec je urobiť hovorené slovo, ale nemôžeš to nechať pustené, že fajn, tak budú ľudia pozerať na hovoriacu hlavu. Ľudia si chcú vidieť, ako k povedanému textu by radi videli nejaké závery. Tak toto presne, je asi najväčšia robota. Ja som si dlho myslela, že toto je dôvod, prečo môj podcast by napríklad nikdy nešiel. Mm-hmm. Že potrebujú k tomu tie ilustrácie, ale napríklad ide aj ten podcast, takže možno im stačí niekedy to hovorené slovo. Vieš, podcast sa dá počúvať tedy, keď šoferuješ a proste pri iných životných situáciách, tak povediac. Takže to si inokedy si to ľudia vypočujú, takže to určite má svoj význam, lebo tam sa očakáva, že ak si žiadne dokrutky nebudú. Áno, ale je to určite je to veľmi dôležité, že len pozerať na mňa tie scény by mohli byť ako monotónne a je dobré to mať podporené nejakým vizuálom, ilustráciami. A keď človek o niečom hovorí alebo niečo analyzuje a opisuje, napríklad aj karikatúry, tak aby si vedel ten divák predstaviť jednoducho. Spomínala si viacero zdrojov, ako to potom riešiš autorské práva? Tak, to riešim tak, že citujem. Ono v tých dobrých zásadách a ako sa to povie, community guidelines na YouTube je to jednoducho tak, že čo je verejné v odôvodnenej miere, môžem použiť. Samozrejme, YouTube má aj v sebe taký systém, kde mne sa napríklad stalo, že niekto uploadol 90% môjho videa, že to bola reakcia. Ano. A mne sa to tam v tom štúdiu autorov zobrazí, že niekto má na svojom kanáli 90% môjho videa. A ja už potom ako autor si môžem podať námietku, môžem si to claimnúť, čiže spraviť nárok na to video, tým pádom ten človek z toho nič nebude mať. Alebo ho môžem požiadať aj normálne o strike, o zmazanie. Čiže mne sa zatiaľ ešte nič takéto nestalo,
ale je pravda, že raz ma upozornili aj určité akademické elity na to, že by som citovať mala, tak som citovať začala. Mm-hmm. A preto mám pod každým videom taký link na Google dokument, mm-hmm. kde mám proste všetko podrobne aj s linkami napísané. Koľko trvá vyrobenie takého? Ja viem, že na každé video mm-hmm. bude asi trocha iné, ale tak v priemere asi vie, že koľko zaberie. Musím sa priznať, že kedysi samotné natočenie takého jedného videa trvalo približne hodinu, 20, hodinu a pol. To bolo tie prvé roky, keď som to točila. Všetko som sa učila na spameť, mala som takto papier pred sebou a vždy, keď mi niečo vypadlo alebo bol nejaký brept, tak som sa musela k tomu vrácať. Ale pred niekoľkými rokmi som si kúpila takú pomôcku, je to teleprompter, volá sa to Parrot Podcaster a vlastne je to čítačka. Čiže to mi mimoriadne zjednodušilo a zefektívnilo prácu. Jedno video mi teraz trvá natočiť tak za 20-30 minút, mm-hmm. ale u mňa je oveľa väčší podiel práce na tej príprave. Určite. Na tom scenári, na tom fakt-čekovaní samotného stavania konceptu toho videa, že ako začne úvod, jadro, záver, celkovo obsah, dohľadávanie. Tento proces je u mňa tak, že možno že aj na 3 až 5 dní. To natáčanie je naozaj tých 30 minút a potom ešte strihanie a vyhľadávanie ilustračných materiálov. To dokáže u mňa veľa času zabrať. Jedno také video teda zabere tak? 7 až 10 dní. Keď mám náhodou nejaké že spolupráce alebo niečo súkromí, že treba riešiť, niekam odcestovať po prípade, tak niekedy aj raz za 2 týždne vyjde video. Ale snažila som sa vždy to mať tak, že raz za týždeň. Teraz to mám tak raz za 10 dní. Ja si pamätám, ako si robila, už teraz si nespomeniem, na tú kultúrnu pamiatku, ktorú obnovujeme posledných 100 rokov. Teraz je v správe štátu a tam si bola na bicykli. Rusovský kaštiel. Tam si bola na bicykli a tam to bolo vidno, že áno, začnem aj tie exteriérové veci robiť. Mm-hmm. A dočkáme sa ich tak viacero. Áno, teraz som napríklad aj bola na dovolenke, čo bola vlastne taká spolupráca v Benátkach a tam som sa teda už viac tomu začala vystavovať, mm-hmm. ale robiť naozaj tie videá v exteriéri je oveľa náročnejšie. Samozrejme. V prvom rade kvôli tomu, že nie som v mojej tichučkej izbičke sama, len v bezprostrednom kontakte s objektívom, ale musím brať do úvahy najmä tie poveternostné podmienky, plus u mňa vždy platí, ako keby v tom exteriéri sa zdvojnásobuje šanca na Murphyho zákony, že naozaj nevychádzajú veci, plus ma dokáže všeličo rozrušiť a to naozaj všeličo, či už okolo idúci a tým pádom sa naruší ten tok mojich myšlienok. Teraz napríklad som točila, mám takú čerstvú spomienku z Benátok. Sedela som na lavičke a točili sme s priateľom taký edukačný reels, ktorý som chcela dať na Instagram a odo mňa asi takto 2 metre traja chlapci si akurát zapalovali marihuanu, jointa a všetky tie opary išli na mňa a ja som celý čas teda musela nechať vážnu tvár, ale potom sa to už nedalo, takže sme to museli stopnúť, lebo už naozaj som nevedela, na čo myslím, čo chcem povedať. Tak skús Amsterdam, to je ešte také trocha silnejšie. No ja robím exteriérové videá, hlavne ja robím také, že testy motoriek, vieš? A keď sa dostanem do situácie, že nemám kameramana, čo sa sem tam stane, tak ako natočiť sám motorku s tým, že napríklad je tam lietanie s dronom, to je veľmi zaujímavá, veľmi zaujímavá zábava, lebo nikdy nevieš, že kde to teraz skončí ten dron. Ale dá sa to, ale chápem ťa, že v tom vždycky sa niečo stane v exteriéri. A zároveň proste nemáš tam to pohodlie ako doma, ale tie zábery, ktoré sú natočené vonku, sú proste vždycky lepšie. Áno, a už aj keď sme pri tom dronovi, tak ja mám toho malinkého, toho DJI Mini. Mm-hmm. A on máva teda dosť často problém, keď veľmi fúka vietor, že ho to hádže. Takže áno, presne viem, že... že čo to je. Čo ako to si vyhodnocuješ potom, že áno, toto bolo dobré video, lebo sa stalo toto. Čo je to? Tak väčšinou mám na to príslušné nástroje, napríklad na tom YouTube je veľmi vďačný ten nástroj štúdio autorov, kde je ako keby aj tak hierarchicky zobrazené, že ktorému videu sa darilo lepšie, ktorému horšie. Keď napríklad teraz čerstvo nahrám nejaké, tak vidím behom prvých hodín, že kde je asi na tom rebríčku v porovnaní s predchádzajúcimi videami. Potom samozrejme sledujeme podrobnejšie štatistiky, ako napríklad dosahy na sociálnych sieťach iných, rôzne impresie
a tak ďalej. A myslím, že toto nejako postačuje, plus vidím, že to síce už nie je tak veľmi rapidne, ale neustále to rastie, že ešte asi mám nejaký potenciál. A potom samozrejme aj spätná väzba v komentároch je vždy veľmi dôležitá. To som chcel počuť. Áno, presne tak. Tam je vidno, že keď je nejaké video, ktorému povedzme, že sa moc nedarí, ale že je také nezávadné, tak tá komentárová sekcia je aj taká, že nie je tam moc tých komentárov a sú väčšinou len také, že ďalšie super video, pekné video, prvý a podobne. Ja, ale keď začne byť nejaké také možno, že aj kontroverznejšia téma, alebo naozaj trafím nejakú žiadanú otázku, ktorá súvisí, prepojím nejakú minulosť so súčasnosťou, tak tam vidím už ten nárast. Že aj mi to pípa každú chvíľu. No, tiež to poznám. Samozrejme, okrem tých analytických nástrojov, ktoré si popísala, tak to YouTube ti aj ti povie, že kedy tí ľudia prichádzajú na tvoj kanál. Plánuješ podľa toho vydania videí? Samozrejme, ja plánujem aj podľa tohto, ale aj podľa tých demografických údajov, že viem, že ma sledujú najviac stále školopovední žiaci a študenti a potom pracujúci ľudia. Takže sa snažím videá väčšinou vydávať v pracovné dni okrem piatku približne po tej 16. 17. hodine, keď naozaj, že už prídu deti zo školy alebo aj rodičia a idú buď variť večeru alebo nejako vyčilovať, vyrelaxovať pri tom televízore, kde si možno zapnú ten YouTube alebo si niečo pustia. U nás je najlepší deň nedeľa po obede. No, u teba? Ja kúkavam YouTube na telke každý deň. Vždy ráno, keď napríklad prídem z cvičenia, tak si pustím diskusie, čiže aj večer. Aj večer pozerávam. U mňa skôr cez deň nič moc. Cez víkend tiež skôr, asi večer. Takže okrem piatku, no. To je ako pri tom, že koľko trvá to natočenie videí, tak máš teda celkom čo robiť. Toto je tvoja jediná práca, alebo robíš niečo iného? Predtým som robila, do roku 2020 som bola do júna normálne zamestnaná. Mala som prácu v Rakúsku a toto som mala ako také hobby. A potom som sa rozhodla, že skúsim šťastie iba s tým YouTubeom a s tým influencer marketingom. A zatiaľ je to fajn, zatiaľ som spokojná. Takže sa venujem iba tomuto. Pomôže ti v tom hlavne tie spolupráce? Ty si mala spolupráce niektoré, by som povedal, ku mne. Alebo ja by som ich nevedel použiť. Ja som si tiež myslela, že niektoré veci sú pre mňa úplne no go. Napríklad alkohol, to je jasná vec. Potom sú spolupráce, ktoré aj by akože ponúknú lukratívnu čiastku, ale ja neviem niečo tomu také autentické vymyslieť. A príde mi to také, že bolo by to úplne že prvoplánové, ale potom mám ako spolupráce, kde mi naozaj sponzorujú videá, napríklad rôzne spoločnosti. A to ja otvorene priznám, že toto video a to, že ja som si vybrala túto tému a môžem spracovať to, čo ma zaujíma, je aj vďaka tomu, že niekto to zasponzoroval. A myslím, že tí diváci to stále viac a viac chápu, ale potom samozrejme ešte aj vďaka tomu Instagramu. Myslím si, že ten YouTube samotný, čo sa týka zhliadnutí a na reklamách, mi nevynáša tak, ako mi vynáša ten influencer marketing na Instagrame. Pekne. To je dobré. A mala si tam napríklad také kontroverzné veci, ako môžeme to povedať, na dámske vložky. Tam si sa rozhodla, že áno, hej? To sú dámske nohavičky. Menštruačné. Toto až neviem až tak detálne, musím povedať. Tam som si povedala, že áno, pretože z hodou okolností téma, ako ženy znášali menštruáciu v minulosti, je veľmi žiadaná. A tá téma, keď som ešte mala málo sledovateľov, tak odštartovala, bola virálna a odštartovala úspech toho môjho kanálu. A celkovo som sa tak nejako rozhodla, že túto tému si berem tak, že za svoju, že detabuizovať ju v spoločnosti. Takže preto sa rada venujem týmto témam a zobrala som aj tú spoluprácu. A nie len, že som spokojná akože s tým produktom ako žena, ale celkovo mi záleží na tom, aby sa o tom viac hovorilo. No, máš taký zaujímavý hlas. Je to výsledok nejakého tréningu, alebo takto si sa narodila? Ďakujem krásne. Je to výsledok aj nejakého systematického tréningu, ale paradoxne aj konštruktívnej kritiky od divákov. Lebo ja napríklad, keď si pozriem tie videá pred 7 rokov, keď som začínala, tak aj
dikcia, tá kadencia mojho hlasu, ten bratislavský prízvuk. Niekedy, keď sa na to takto spätne pozriem, tak si pripadám, že som rozprávala ako taký dlaždič. A keď mi vytýkali rôzne veci tí moji sledovatelia, tak som si to tak zapamätávala, ako keď učiteľ napomenie pre tabulou, že si to človek navždy zapamätá, tak na tom sa snažila pracovať. Ale určite sa musím priznať, že je to aj podľa mňa istá forma nejakej masky, že sa snažím ľubo zvučne rozprávať, keď som na verejnosti, keď som pred cudzími ľuďmi, keď pôsobím normálne na tom YouTube doma, keď som s rodičmi, s partnerom, tak rozprávam niekedy ešte stále ako ten dlaždič. Takže je to určitá, samozrejme aj práca, napríklad mám pocit aj, že pred 2 rokmi, keď som robila videá, tak zase som trošku inak rozprávala, než rozprávam teraz, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej, možno začnem o pár rokov robiť aj ASMR videá, neviem. No. My sme tu mali takého človeka, ktorý funguje v divadelnej sfére a tým nás učil hovoriť. A pustil som mu tvoje video a povedal, fú, celkom dobre. Áno, ale teda hneď má pripomienky, že je jasné, že hovorí a není hladná a to je zlé. To čo znamená? To znamená, že musíš prísť na dosky, ktoré znamenajú svet, musíš prísť hladná, lebo vtedy máš lepší hlas, ako keď sa naješ. Aha. Lebo to telo funguje tak, že tá energia sa spotrebováva aj v žalúdku a že vraj to počuť na tom hlase. No to ja to neviem až tak rozpoznať, ale on všetko možné nás učil, že musíš stáť na dvoch nohách, takto ako my tu sedíme, tak to nie je celkom dobré, ale pohodlne sa nám sedíme, nebudeme tu stať. A na dvoch nohách rovnomerne zaťažené, no proste mal také detaily k tomu, kadejaké. Ja som vždy mala pocit, že keď dlho rozprávam, tak ma začne boleť hrdlo. A niekto mi aj povedal, že to je kvôli tomu, že tlačím ten hlas do hlasiviek až príliš. Áno, a že by to tiež malo ísť cez tú nejakú bránicu. Áno, má to byť stade to. Áno. Také hlubaké tóny nás učilo hovoriť. Musíme sme tak strašne hovoriť. A tak niečo sa na mňa nalepilo báličko, ale teda ako bolo to celkom zaujímavé, takéto štúdio, čo sme mali s ním. A tiež nás popisoval, že ako Freddie Mercury ako spieval, takže tiež to bolo ako v tom, že presne potom, keď som si pozrel jeho videá, tak som videl na ňom, že on to naozaj robil, to, čo nám on popisoval. Malo to proste nejaký význam. A ja som si všimol tvoje videá o Ukrajine a to je okamžite taká kontroverzná téma. Ty si teda ako veľmi, by som povedal, trúfalo, nechala tam zapnuté komentáre. Áno, nechávam zapnuté komentáre. Ako som spomínala, nemám kapacitu to moc moderovať a väčšinou sa spolieham, že keď tam príde niekto s nejakými konšpiráciami, tak ho upracujú, tak to v úvodzovkách poviem, tí moji sledovatelia, ktorí sú natoľko múdri, že viem, že do určitej miery sa aj zhodujem s ich postojmi a viem, že ma dokážu ako v tom zastúpiť. Ja väčšinou riešim komentáre, ktoré sú naozaj že otvorená nenávisť, vyhrážanie smrťou alebo proste nejaké formy antisemitizmu alebo iných izmov. To sa mi stáva dosť často na Instagrame, najmä keď uverejňujeme nejaké príspevky s preživšími holokaustu, že sem tam niekto takýto zblúdilec príde, ale to normálne ako nahlasujem a blokujem, vymazávam. Ale inak pod tou Ukrajinou neboli až také komentáre, pretože mám pocit, to video vyšlo 2 dní potom, ako začala vojna. A mám pocit, že vtedy, rovnako ako v prípade pandémie, boli všetci veľmi vystrašení. Áno, ale to bolo chvíľku. To bolo aj sme tlieskali zdravotníkom a už potom vieš, ak to bolo. Aj sme šili rúška, aj sme sa báli, že sem prídu Rusi a teraz sa za ten rok už nejak situácia zmenila. Ale ja väčšinou nemám ani jedno video, kde by som mala zakázané komentáre. Ani ich nevymazávam. Mám nastavený filter, kde mám rôzne vulgárne slova, alebo aj rôzne takéto rasistické záležitosti, že nech to hneď odfiltrúbava ten YouTube. No, kam to bude ďalej rásť? Máš nejakú predstavu? Už troška si to tak naznačila, že tie ako viacej do terénu pôjdeš, bola si v tom Taliansku, pravdepodobne aj inde to bude. Toto bude ten cieľ, dejepis inak? Chcela by som veľmi, aby sa to posúvalo najmä takým smerom, aby ja som bola spokojná a stále, aby som bola autentická v tom. Páči sa mi naozaj chodiť objavovať tie pamiatky, či už napríklad po Európe, ale aj na Slovensko idem tento rok.
sa trošku zameriať na niektoré naše pamiatky. A uvidím, nemám ešte nejakú predstavu. Musím sa priznať, že mám pocit niekedy takej repetitívnosti, že robím stále, že to isté a že už aj možno tak trošku pociťujem, že dosahujem pomalinky nejaký ten vrchol tých sledovateľov a že viac už asi s týmto konceptom na Slovensku a Česku nebudem mať moc priestor nabrať, ale zatiaľ nemám žiaden iný nápad, takže neviem. Toto mi zatiaľ vyhovuje, som spokojná, ale viem, že nie je dobré byť v pohodlí príliš dlho, lebo som taká trošku konzervatívnejšia v tomto, ale viem, že ľudia majú radi aj inovácie, aj keď sa zmení možno ten koncept, ale teda neviem, uvidím. Nemám ešte predstavu. Nahrala sa mi na dve otázky, takže povedala si Slovensku a Česku. Takže ako sledujú ťa ľudia v Čechách? Vieš, ak je to, že Slováci inak prijímajú češtinu ako Česi slovenčinu? Áno, ja som ako prekvapená, ale ja to mám tak, že 60 na 40. Pekne. Tak to mám približne, že ma sledujú aj v Čechách. Čo je niekedy aj trošku nevýhoda, lebo nedávno som videla také zápisníky, ktoré sa predávajú iba na Slovensku a píšu mi bohužiaľ aj tí českí sledovatelia, že by si ich radi kúpili a teda, že nemajú ako to tam dostať. Ale áno, som veľmi rada, že ma sledujú, lebo my naozaj, my sme boli naučení aj na skripta české, aj učebnice, filmy, dubbing. A oni jednoducho, nebolo to tak obojstranné, ale zaujíma ich to, pretože riešim väčšinou tie všeobecné dejiny. A keď riešim nejaké naše domáce, národné, tak väčšinou je to spoločné, to Česko-Slovensko. Ja, a veľmi sa zaujímajú o to, ako my sa učíme aj o ich dejinách, o našich dejinách, čiže. No, veď tie, alebo teda tvoj koncept sa vlastne viaže k takým tým prelomovým veciam, ktoré sa stali v dejinách, neviem, druhá svetová vojna, alebo teda treba rozdelenie Československa a podobne, takže je jasné, že z toho musíš vychádzať. Áno. A videl som pár ako fakt dosť dobrých videí od teba. Navrhujem ešte teda tak ďalších nejakých ľudí, neviem, či by si to vedela spracovať. Taký napríklad, že Čepička, neviem, či poznáš, kto to je, to bol zať Klementa Gottwalda. A musím povedať, veľmi taká mysteriózna postava, ktorá niečo aj zmenila. A teraz celkom sa mi pozdávalo, že Klement Gottwald bol munifikovaný a všetko okolo toho, a že či to vôbec bol Gottwald alebo niekto iný. A ako vôbec zomrel, tak keď už nakoniec sa rozhodli, že ho spália, tak on spolu so svojou manželkou, čo bola Gottwaldova dcéra, si neprevzal jeho telesné pozostatky a nechali ho pochovať do spoločného hrobu. A to je teda celkom zaujímavé. A málo kto o tom hovorí. Pozri sa na to. Dobre, ja mám rada také tieto čerešničky. Ale ľudia si to väčšinou najlepšie aj zapamätajú potom na tom. Alebo im to práve, že tak sprístupní tú cestu do nejakej, ako povedzme, že nudnejšej témy. Začnú mať o to záujem. No a druhá inovácie, takže vieš, ja žijem v takom niečom technologickom, takže taká veľká téma za posledné, no, 3 mesiace je také, že umelá inteligencia v tom, že ti vytvorí, ja neviem, trebaš článok, ja zadám tam, že chcem recenziu telefónu a naozaj dostanem použiteľný text, ktorý síce neobsahuje všetko, čo by urobil živý redaktor, ale minimálne by sa z toho dalo pekne výjsť a urobiť z toho dobrá recenzia. Áno. Toto nejako si myslíš, že ťa ovplyvní? Ja chatbota používam už aj sama. Používam ho naozaj na také veci, ktoré mi dokáže zjednodušiť prácu a obrať ma o pár cenných minút. Napríklad používam ho na tagy do videí. To je skvelé, že kľúčové slova mi vie normálne vytipovať. Už som ho použila aj na názov videa, že nech je taký akože dobrý, príťažlivý, motivačný a popisky videí, ktoré som si väčšinou písala sama. Tak tiež na toto používam. Po prípade som ho už skúšala testovať na väčšinou, čo som si písala obyčajne do Google, podľa kľúčových slov, tak jemu položím normálnu otázku, čo sa týka histórie, nejaká základná faktografia, alebo že či sa niečo podobné, čo sa deje práve teraz. Napríklad nedávno som to dávala aj na Instagram, položila som mu otázku, že aké prípady z minulosti boli podobné invázii na Krym a zabratia Krymu Rusmi a normálne mi vypísal. Samozrejme, vždy to treba o fakt čekovať. Človek by nemal hneď proste veriť tomu, čo on
ako ponúkne ako odpoveď, ale mne sa veľmi páči na tom to, že zjednodušuje mi prácu a vďaka nemu môžem byť možno ešte viac kreatívnejšia. Že naozaj, že ukazuje nám ako keby to, čo by mala byť domena ľudí. Že napísať nejakú esej alebo nejaký referát, chatbot dokáže za 30 sekúnd, hej, keď je to plné faktografie, nejakých plochých definícií. Toto by podľa mňa ani človek ako nemalo až tak držať v hlave. Nejaké tie faktografie, dáta, mená, udalosti, lebo vie to už spraviť oveľa rýchlejšie a oveľa efektívnejšie nejaký chatbot. Ale vedieť kriticky myslieť, vedieť sa pozrieť na jeho napríklad spôsoby argumentácie. Toto je zaujímavé, že napríklad aj v škole si viem predstaviť, že by sa to dalo využívať, že napríklad aj čo sa týka dezinformácií a takýchto záležitostí, že ho naozaj kontrolovať. Že keď sa ho spýtame nejakú otázku, že a teraz poďme si to deti dohľadať, že či naozaj to, čo tvrdí, to ako argumentuje, je aj pravdivé. Čiže podľa mňa je v tom veľmi zaujímavá budúcnosť. Ja sa ho zatiaľ nebojím. Myslím si, že môže videotvorcom maximálne zefektívniť ich prácu zatiaľ. Že ono to môže ísť ešte trocha ďalej, že ti bude vedieť urobiť tie videodokrútky. Také, ako si budeš ty želať. A tak snáď môj hlas nenahradí. No dobre, myslím, že je ako pekný rozhovor. Som rád, že si k nám prišla. A ako je to ten záver, čo zvykne dávaš? A nezabudnite. Áno. Ak chcete umožniť tomuto kanálu rásť. Áno, a nezabudnite. Ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť. A vidíme sa na budúce. Takže, toto bola Sandra v našom podcaste. Verím, že sa vám to páčilo. Ak je tak, dajte prosím like aj tomuto kanálu. Majte sa pekne. Ahojte a dovidenia. Dovidenia.